Vidíš, bo sa vyjadila výrobu, veľký projektu mňa máš teraz, konečne. Vidíme, že to nie je nejaká No tak. A teď je menej ako zastupiteľstvo. Kde je moderná obec? Tak je jednoznačne menej. No, spravodlení sú. Aha. Všetci? No, práve rozmýšľam. Ja tu máme tam. Keby to bolo na-maili, tak som nemusel do toho. Ja iba by som prečítala mail od pána Voleka. Ja som spravodlený. Ahoj Vladi, zasadnutia o 9:00 sa z pracovných dôvodov nemôžem zúčastniť. Poprosím ťa o prednesenie materiálu PH2 na zastupiteľstve. Starostu som o mojej neúčasti informoval. Ak by bolo zastupiteľstvo v štandardnom čase, cca 17:00, tak nemám problém prísť. Pán Borovský práve telefonoval s pani Goliášovou, ktorú takisto pani riaditeľka neuvoľnila z vyučovania. Takže je to jednoznačný dôkaz toho, že žiadosť, ktorú sme podali na zvolanie zastupiteľstva v štandardnom termíne, teda po 17. hodine, ako sme si kedysi boli dohodli, bola dôvodná a takisto neúčasť poslancov z Modernej obce je dôkazom toho, že títo ľudia sa nemôžu zúčastňovať zastupiteľstiev konaných o 9. hodine. Len toľko som chcela, ďakujem. A nie sú ochotní čakať dovolenku ako niektorí. No dobre, tak ďakujem pekne za informáciu. Asi budeme musieť čakať podľa rokovacieho poriadku. Ja si myslím, že nemusíme čakať, pretože... Musíme podľa rokovacieho poriadku. Tak môžeme si počkať. Dovolenku som sa musela zobrať, takže... Čo to je? Na konanie zastupiteľstva nemusíte brať dovolenku. Ale pán starosta. Zamestnávateľ je povinný vás Nie je povinný. Zamestnávateľ je vás povinný uvoľniť, ale neznamená, že vám to musí preplatiť. On vás uvoľní tým, že vám dá dovolenku. Pozor. Alebo neplatené voľno. Áno, a dostávate sa už na tomto zastupiteľstve odmenu. Dostávate. Ktorá je adekvátna skutočne... Pán Velčík, 60 € je pre vás adekvátne za celý deň zarobiť? Ja hovorím, koľko bolo schválených v pravidlách odmene. To sa schválilo to zastupiteľstvo. My sme to schválili, že my nechceme brať peniaze z tejto obce. No však tak to bolo schválené a tak sa vlastne vypláca. A bol tu vtedy návrh, aby to bolo vyššie, ale ten návrh neprešiel, tak bolo to bude vyššie. Môžem sa spýtať pána starostu, keď v roku 2010 písal ten list bývalému zastupcovi pánovi Žiakovi a dotazoval sa, že prečo sú zastupiteľstva o 14:00, že sa na nej nemôžu zúčastňovať obyvateľia. Ako si rád pristupoval k tomuto zastupiteľstvu o 9:00? Uvažujú aj o tom, že by sa chceli zúčastniť obyvateľia. To ti neprekáža, že si vlastne sám seba podrazil, alebo si nejakým spôsobom sám sebe do úst, že si to povedz čo?
To je v poriadku? Alebo sedí ti to obyvateľ alebo občan Radu Benčík v roku 2010 je spokojný s dnešným stavom starostu Rada Benčíka? Nečítal som ten mail, za prvé. To nie je mail. Videl som, že Jozef nejaký písal. To sa teším na to, že ty obyvateľov takto ignoruješ, že pošlem mail starostovi a sa nepozrieš. To sa teším, to si zase peknú vec povedal. Takto. Zastupiteľstvo zvoláva starosta, určuje miesto a čas. Mám na to právo, tak som sa rozhodol takýmto štýlom. Tak proste to má oporu v zákone. Rado, ja sa ťa pýtam, že v roku 2010 si sa na to sťažoval bývalému zástupcovi, že nie je umožnené obyvateľom, aby sa zúčastňovali na zastupiteľstvách o 14. Tak sa ťa pýtam, že či tá opora v zákone bola, vtedy si to takisto zohľadňoval, keď si to tomu kolegu vyčítal a dneska robíš ešte horšie veci. To je tvoj subjekt. Teda konkrétna citácia. Konkrétna citácia, to, čo ste napísali v 2010. Najlepší spôsob, ako veci rýchlo a úplne spraviť mimo programu, ideálne bez možnosti obyvateľov vyjadriť sa, je zvolové zastupiteľstvo štandardne o 16 alebo 14:00 hod v prípade mimoriadnych zastupiteľstiev. Toto svedčí o tom, že máte za ušami a že nehráte čistú hru s občanmi, ktorých zastupujete. Prečo nezvolávate zastupiteľstva o 18:00 hod? Veď do roka ich je aj tak len niekoľko. To je presná citácia, čo ste vy napísali v roku 2010. A čo robíte vy teraz? Stojím si za tým, čo som to napísal. Čiže o 14. nie, ale o 9. ráno áno. Pozrite sa, to zastupiteľstvo je na základe vašej žiadosti. Pred mesiacom bolo ďalšie. Z nášho pohľadu nebol žiadny ďalší dôvod zastupiteľstvo zvolávať. V takom krátkom čase je to požiadavka vás poslancov. A keďže viete všetci, ako vyzerajú zastupiteľstva, že sú to 6, 8, 10 hodinové stretnutia, tak po celostrávenom dní v práci aj vy, aj my toho máme akurát dosť. Takže keď zastupiteľstvo, tak sa na magistráte v Bratislave sú od 8 ráno, od 8:30, to je istá Karlovka, tam sú aj viac dáme. Čiže zase podľa Karolky ideme, hej? No to bol príklad. Hovorím magistrát. Vy sa držíte Bratislavy, ne? Tak. Obidvaja. Vy už si dajte výpoveď, vidla. Rado, ešte raz sa ťa pýtam, bolo tu preukázané, že ty sám si sa na to sťažoval. Dneska tvrdíš, že si za tým stojíš, tak keď si za tým stojíš, prečo máme zastupiteľstvo o 9:00? To je schizofrénia. A to nie je prvé zastupiteľstvo, ktoré si dal o 9:00. Zastupiteľstvo o 9:00 si dal aj 5. januára. 4. pardon. A ešte mali písanú dovolenku. A nemôžeš povedať, že v zmysle žiadosti si toto zastupiteľstvo nezvolal. V zmysle žiadosti by bolo zastupiteľstvo zvolené dnešný deň o 17:30. Ja som postupoval v súlade s zákonom bodka, tam nie je ničo viacej. Tá žiadosť podľa Pán Verček, nech rozpráva pán starosta. Ja chcem odpovedať. Nevyšať sa do toho, keď starosta vypráva. Chcem sa vyjadriť pani Vidrovej, tam nie je, že je povinnosť rešpektovať čas. Ja to netvrdím. Ja vám však, vy viete tiež čítať zákon, tiež tam je niečo také napísané, že Ja to netvrdím. čas je záväzný, alebo Ja len niečo. opakujem. Jediná povinnosť, ktorá sa vyplýva je do 15 dní a potom sú tam Pán rôzne body, keď starosta sa nezvolá, povedal, že zvolal na toto 15 pracovných zastupiteľstvo dňoch v zmysle našej žiadosti. Reagujem na to, nereagujem a neaplikujem zákon tak, ako sa v mi zmysle hodí. žiadosti podľa zákona. Nie, ale pán v starosta zmysle- povedal v zmysle žiadosti. Nie, v zmysle žiadosti podľa zákona. To bolo. Nepovedal to, Myslenie možno, ale nepovedal. Máme paragraf, keď si pozriete vlastne túto pozvánku, tak tam máte paragraf 12 odsek 1. Proste, ktorá, to je V žiadosť podľa zmysle zákona. žiadosti je podľa zákona a ďalšie veci navyše zákona. Pokiaľ niečo, čo neodporuje zákonu, je stále v zmysle zákona. A žiadosť, ktorá presne Myslím, že sa špecifikuje. citlíme, ale toto je v plnom súlade so zákonom. Úplne jednoduchá otázka na starostu. Chce, aby boli zastupiteľstva uznášania schopné? A funkčné. No jasné. Aby sa ho mohli zúčastniť obyvateľia. No áno, však môžu chodiť. Kedy budeme mať ďalšie zastupiteľstvo a o koľkej? No neviem, tak v zmysle zákona 2 týždňov, ak sa dneska neuznesie, teda nebude uznášania schopné. Dobre, o koľkej? No uvidíme, aký bude čas, musím zistiť, ako máte. Aký vy budete mať čas, hej? No tak ja zvolávam, ja mám tiež nejaký kalendár, ja hovorím pomaly do júna. Čiže toho máte tak plne nabitý, že vás vôbec netrápi, či bude uznášania schopné zastupiteľstvo alebo nie. Hej? Tak to máme chápať. Toľko robíte pre túto obec, že nestíhate ani jednotlivé zastupiteľstvo tak, aby bolo uznášania schopné. Dokonca ani vlastných ľudí si neviete zorganizovať tak, aby tu boli prítomní. Vlastní ľudia potvrdili viacerí, že prídu, ale dvaja sa na poslednú chvíľu ospravedlnili. Pretože ich zamestnávateľ neuvoľnil. A
No, tak keď máte audit vo firme a nemôžete odísť. Tak, preto to bolo treba spraviť na to 17:30. Prípadne, keď okorie kolegyňa, ktorá nemôže, proste... Jasné, všetko je ospravedlniteľné. To znamená, že ak to dobre rozumiem, keďže starosta povedal, že pred mesiacom bolo zastupiteľstvo, od toho mesiaca do dnešného dňa sa vôbec nič nezmenilo, nič zásadné nie je na riešení, na rokovaní, v podstate nič sa nedialo, nemáme o čom rozhodovať, alebo zastupiteľstvo nemá o čom rozhodovať? Asi tak. Jednoducho veci, ktoré sú rozbehnuté, nevyžadovali zvolávanie zastupiteľstva. To znamená, že informácia o tom, že bolo zrušené verejné obstarávanie, že bolo vypísané nové verejné obstarávanie, v akom stave je výstavba školy, my máme koniec marca, to znamená máme apríl, máj, jún, júl, august, 5 mesiacov. My nemáme čas na to, aby sme tú školu postavili, zariadili, vybavili, skolaudovali a rozbehli tak, aby jednoducho bola k septembru funkčná. Je to veľmi podstatná informácia aj pre pani riaditeľku, ktorá musí zabezpečiť, bude príjem detí do školy, nábor zamestnancov. Jednoducho to nie je jednoduchá vec a my nemáme čas a jednoducho my nemáme o čom rokovať. Pani riaditeľka sa snaží o stretnutie s tebou, stretnutie ako si, takisto ani na to stretnutie nemáš čas. Nie, však. No to celkom tak nie je, pretože pani riaditeľka poslala asi jeden mail s návrhom stretnutia v čase, kedy som tu nebol, tak som odpísal, že navrhnem iné stretnutie. Zverejníme celú komunikáciu. Pán starosta, ja som písala už predtým aj minulý rok a naozaj sa potrebujem s vami stretnúť. Tak no, sa minulý rok, teraz. Predsa tu bola pani zástupkyňa zodpovedná za školstvo. Nie, už keď tu nebola. Tak ona tu nebola od polky januára. Ja som sa iba chcela spýtať, keď slova teraz neudelujú, že aké sú alternatívy vlastne teraz, keď tá škola asi nebude, alebo vy stále si stojíte za tým, že tá škola tam bude, hej, v septembre. A ak nie, teda keď pripúšťate už aj inú alternatívu, že aké ste teda zvolili pre nás možnosti? No, nepripúšťam si žiadnu inú alternatívu, ako postaviť školu, ideálne v termíne. A keď sledujete celú komunikáciu, odkedy som tu starosta, tak vždycky hovorím, že pokiaľ dopadne dobre verejné obstarávanie, tak sa to stíha. Jediná vec, ktorú v tom procese nevie nikto ovplyvniť, ani vy, ani ja. Takže sme... Ako vysvetlí starosta rozdiel, že bolo predtým vypísané verejné obstarávanie za 1 700 000, teraz je za 2 milióny, takmer 50 000, že tam prišlo k navýšeniu. To je jednoduché. To ja vysvetlím. Ako? Výsledky toho prvého dopadli, ako dopadli, a po komunikácii s firmami, ktoré sa zúčastnili, tak povedali, že sa to za tie peniaze postaviť nedá, lebo my chceme na štandard vysoký na základe požiadaviek hygieny, požiarníkov a neviem koho ďalšieho. A cena, ktorú preferovalo ministerstvo, je neudržateľná. A zodpovedajú tomu ceny všetkých ostatných škôl, ktoré boli pred časom skolaudované a postavené Dunajská, Lužná, Miloslavov, Malinovo a tak ďalej. Plus imigrantská kríza, teda imigranti, čo idú do Európy, spôsobili, že kontajnerové firmy majú zákazky celkom slušne vystaráno. Ale sa to niekto ozval za tie kontajnery, že by vám to vedel zabezpečiť niekto? Viete čo, ozval aj neozval. Firmy, ktoré si vyzdvihli podklady, bolo ich 10. Všetci vo svete tvrdili, že to je zaujímavá zákazka. Na stretnutí pracovnom, na ktorom sa doľadovali informácie o tom, že ako má vyzerať ponuka, čo to má obsahovať, tu sedeli v tejto zasedačke 6. To bolo začiatkom februára, alebo polovicu februára, a nakoniec reálne dali ponuku iba 2. A z tých dvoch jedna bola viac menej len do počtu, pretože nezodpovedala tá ponuka už podľa obálky tomu, čo mala obsahovať, a z jednej firmy sa vyberať nedá. A keby sme to neboli zrušili, tak o 5 týždňov tu sedíme s údivom v tvári, že ako to, že máme iba jednu reálnu ponuku, ktorá povie, že či bola dobrá alebo zlá. Takže sme nemohli strácať čas, tak sme to zrušili a spustili sme okamžite nové obstarávanie. Rado, 16.2. na zastupiteľstve som povedal, že to verejné obstarávanie bolo pripravené veľmi tendenčné a firmy sa odmietli do toho verejného obstarávania zapojiť práve preto, že bolo jednoznačne tendenčné našité na jednu konkrétnu spoločnosť. A to sa teraz ukázalo. Som rád, že to takto dopadlo, lebo sa ukázalo, ako ste to chceli šiť a sa to nepodarilo.
Takže povedz ľuďom pravdu, ako to je. My sme už v polke februára tvrdili, že to verejné obstarávanie nemôže dopadnúť úspešne, pretože je našité na konkrétneho a jediného zhotoviteľa. Tak nehovor o tom, že si budeme vyberať z nejakých viacerých ponúk, pretože firmy sa odmietli zúčastňovať na tejto fráške. A preto ste dopadli tak, ako ste dopadli. Pretože do prvého kola, ktoré bolo v prípade Thompsonu, sa z 10 firiem reálne prihlásilo 4 a reálne 4 predložili ponuky. Do tohto sa prihlásili 2, aj to je jedna tak, ako si povedal. Tak buď úprimný, firmy nehodlali hrať túto špinavú hru. Ja mám takisto otázku ohľadne členov. Jozef, myslím si, že si už všetci zvykli, že ty účelovo klamáš a zavádzaš, pretože keby to bolo tak, ako hovoríš, tak pokračujeme v tom obstarávaní s tou firmou, ktorú si tu zatiaľ nespomenul. Rado, vy nemôžete zo zákona pokračovať, pretože nemáte splnený podmienku verejného obstarávania. Ale v zákone. Nemôže s jedným pokračovať, preto ste to museli zrušiť. Jozef, naštuduj si zákon. Ráno ja som volal s človekom priamo z toho obstarávania z úradu, ktorý mi celú vec vysvetlil a je to tak, dobre, tak ráno, môžeme sa dohodnúť teraz, zavolám tomu človeku, teraz dám mu na hlasný odposluch a povieme si, ako to bolo. Kľudne si mu zavolaj, ale opakujem ti, že zákon o verejnom obstarávaní hovorí o tom, že v tom paragrafe 46, keď dostaneš len 2 ponuky, môžeš zrušiť súťaž bez udania dôvodu a pokiaľ dostaneš iba 1 ponuku, tak musíš písomne zdôvodiť na úvod, prečo pokračuješ. Takže trošku si mýliš pojmy s dojmami, ale u teba sme zvyknutí. Rado, porušili ste zákon, respektíve keby ste pokračovali, by ste porušili zákon, ale okej, akože ja som u teba zvyknutý na tom, že ty v roku 2010 niekomu píšeš o tom, ako je zastupiteľstvo o 14. zle a v roku 2016 ako starosta tvrdí, že to je všetko super, že to vlastne takto malo byť od začiatku. Takže si povedzme, kto z nás tu ako hrá a aké účelové plánstva používa. Pokračujem v tom, čo som začala, to znamená, že je tam navýšenie o 300 000, kde máme finančné krytie toho navýšenia, pretože my už sme nemali ani na tú prvú alternatívu, kdežto teraz je to v podstate ešte kritickejšie, to znamená, že trvám na tom, aby sme mali k dispozícii finančný plán výstavby základnej školy s materskou školou na Čiernej Vode. Takéto niečo si nám slúbil, do dnešného dňa sme to nedostali, takže ak môžem poprosiť, do 2 týždňov by malo byť zvolané nové zastupiteľstvo, predložiť finančné krytie projektu Nová škola na Čiernej Vode. Ale nie je škola, tá škola sa musí zariadiť a tá škola musí od septembra do januára fungovať s platným učiteľom. Takže nie iba výstavbu školy, ale zariadenie a prevádzku. K tejto veci nebudem hovoriť teraz absolútne neverejne. Ak chcete, do 9. poslanci sa odobrať do mojej kancelárie na pracovné stretnutie do zatvora druhú, keď vám poviem nejaké veci. Ak máte záujem, to je není pre verejnosť. Aké finančné prostriedky, akože nie sú pre verejnosť? Použije súkromné prostriedky svoje rado, tak potom ich môže zobrať do zasadačky, ale už je verejné, tak je to verejný problém. Ale rado ešte jednu vec, keď hovoríš o dodržiavaní zákona. 19. alebo rokovací poriadku 19. januára si napísal 2 písomné interpelácie, na ktoré si mal odpovedať. Dneska si mi neodpovedal, môžem sa ťa spýtať, že ako toto zdôvodníš? Dokonca som ťa vyzval 31. deň, že si mi neodpovedal, ani si na to nezareagoval, tak sa chcem spýtať, že ako ty dodržuješ rokovací poriadok. Je to tvoja povinnosť, dokonca si tu 16. februára nás presvedčal, že môžeme klásť otázky iba starostovi, takže sa pýtam, že to čo má znamenať, že starosta si zapíše na zastupiteľstve 2 interpelačné otázky, dá verejný prísľub a vyplýva mu to aj z rokovacieho poriadku, že mi na ne odpovie. Sú to dosť podstatné otázky týkajúce sa školy a ty do dnešného dňa si mi nenapísal nič. Pozri, poslanci dávajú interpelácie na starostu a občania by mali dať otázky na poslanca a ten by sa mal pýtať. Toto je správny postup. Ja len dopoviem, to, že náš rokovací poriadok je pritiahnutý za vlasy a je široko ďaleko nad rámec zákona. A keď sa teraz poslanci sami neodoberú, tak sa vlastne... Počkaj, nechaj toto rozprávať, to si fakt rád vypočujem, čiže už v podstate nemám právo ako obyvateľ použiť len otázku poslancovi, ale už ani starostovi. Poprosím, vráťme sa k tomu zastupiteľstvu, ktoré tu spomínate. Pán Michalík sa spýtal pána Tokarčíka, aká je jeho predstava, keďže sa zase hlasoval proti, riešenia 150 mm prekladky vodovodu.
Pán Veloček vtedy zasiahol, rýchlo naštudoval zákon, nebral do úvahy rokovací poriadok, zobral si zákon o obecnom zriadení, v ktorom je napísané, že občania môžu interpelovať len starostu. Pozor, je to nahraté, pán Veloček to tam x-krát zdôraznil. V tom momente ste povedali, že občania, ak budú interpelovať poslancov, je to protizákonné. Toto je zhrnutie 5-minútového preslovu pána Veločeka, ako chcel dokázať, že občania sa nemôžu pýtať. Vy ste to teraz obradil, že občania sa môžu pýtať, tak skúste nám to vysvetliť, lebo aj v rokovacom poriadku našom je, že starosta vytvorí dostatočný priestor na to, aby sa občania mohli pýtať, čiže interpelovať starostu aj poslancov. Vy ste v tomto momente zakázali, a dokonca ste to nazvali, že je to protizákonné, aby občania interpelovali poslancov. Ak budete chcieť, chvíľa vám tú zvukovú nahrávku, prinesiem a pustím. Ďakujem za odpoveď. Takže chcel by som jednoznačné stanovisko, či občania môžu interpelovať poslancov, lebo na tom predchádzajúcom zastupiteľstve ste to označili ako za protizákonné. Ešte keď môžeme nejako doplniť, že či sa obyvateľ môže aj pýtať pána starostu, chcem mu vydať teraz verejné stanovisko a ja hneď s tým stanoviskom budem ďalej pokračovať a pracovať. Hovorím, že náš rokovací poriadok nie je štandardný. To znamená, že je nad rámec toho, ako by to malo byť. Ja som povedal návrh postupu, ako by to malo správne byť. To znamená, že keď občan má nejaké požiadavky, tak prostredníctvom svojho poslanca vznesie tieto požiadavky a ten daný poslanec v bode interpelácie poslancov a obyvateľov, ako je to tu nazvané, by mal sa opýtať starostu, ak chce tomu občanovi byť v ústretí. Takto by to po správnosti malo byť. Naviac občania majú potom štandardný, normálny režim cez podateľňu, dajú žiadosť a tej sa môžeme venovať, pokiaľ je taká zásadná, aby musela ísť na zastupiteľstvo, ak nie, tak 30 dní ich vybavujeme. Ale ja vám tak dám, že takto sa aj vyjadril, že vlastne je to právo poslanca na... Pán Veloček, vaše dojmy a pojmy ma nezaujímajú. Môžeme sa vrátiť k používaniu mobilného telefónu, aké máte s tým pojmy a dojmy. Vy ste to jednoznačne povedal, môžem dokončiť? No, ja som vám chcel niečo odpovedať, vy ste mi skočili do reči, takže ja odpoviem. Takto som to myslel. Poslanec má zo zákona právo sa obrátiť na starostu a členov obecnej rady s interpeláciami. To je takto zákon. Dobre, otázka znamená inakšie. Keď napríklad občan sa chce tiež nejakým spôsobom, tak nie je interpelácia občana, ale on sa obráti na poslanca, na zástupcu, dám nejakú otázku a ten poslanec formuluje za toho občana tú interpeláciu. Počkajte, takto zavádzať. Starosta na zastupiteľstve povedal otvorene, že občania môžu klásť otázky iba starostovi. No tak klasicky, keď dáte prostredníctvom podateľne nejakú žiadosť, tak vám bude zodpovedané, ale tu sme sa bavili o terminus technicus interpelácie. Interpelácia je naozaj právo poslanca, adresované starostovi alebo členov obecnej rady, čiže v zásade poslancom mal ukazujú iba členovia obecnej rady. A ešte súčasťou obecnej rady je hlavný kontrol, takže on by mohol byť interpelovaný. Takže toto je to, čo som tým chcel a som presvedčený, že takto som sa aj k tomu vyjadril, takto som to určite aj myslel. Takže možno, že ste mi tu skákali do reči, možno som sa úplne nie potom dobre vyjadril, ale takto som to určite myslel. Dobre. Môžeme sa vrátiť k meritu veci, k konkrétnemu príkladu, ktorý to nastal, lebo to, čo vy hovoríte, sú totálne iné príklady. Pán Michalik sa spýtal pána Tokarčíka, toto je aká otázka? To pán Michalik mal napísať žiadosť pánovi Tokarčíkovi, aby sa pán starosta spýtal pána Tokarčíka? Ale veď je to protizákonné. Môžem dokončiť, ja som vám neskákal do reči. No. V zákone je napísané o obecnom zriadení. Interpelovať môžu len poslanci starostu. Vôbec nie je to, že starosta poslancov. Takže to, čo ste vy povedal, nie je možné, aby sa pán Michalik dozvedel odpoveď od pána Tokarčíka týmto vaším spôsobom. No, ja som vám chcel povedať, že interpelácia je právo poslanca adresované starostovi členom obecnej rady, už ja som nepovedal. Takže pokiaľ chce niekto využiť inštitút interpelácie vo vzťahu poslancovi, no to v zákone nerieši. Dobre, tam bola, že otázka, a aj pán Michalik to nazval, chce sa spýtať poslanca. To bola interpelácia. Bol tu bod rôzne, vy ste návrhli zmenu programu, presne sa to volalo do interpelácie. Takže všetky otázky, hoci to nebolo tak, a teraz dávam interpeláciu, to nebolo, ale bolo to v rámci bodu interpelácie, takže to bolo vnímané ako interpelácia. Bola to interpelácia. Poprosím, zodpovedte mi teda otázku, aby to bolo v súlade so zákonom. Ako sa občan môže spýtať poslanca? Toto by som chcel odpovedať. Normálne mailom, maily sú zverejnené. Poslanec tiež si potrebuje veci naštudovať, tiež akože nemôžete očakávať od niekoho, že hneď
mal vysypať. Ten poslanec nie je politistor. Rado, spýtam sa Čiže môže dať tiež 40 eur na nie je tá výhoda, ale môže poslanec samozrejme napísať, ako tam nie je nič. Čiže nemôže sa pýtať. Nie je oveľa jednoduchšie povedať, áno, mýlil som sa, nie je to úplne tak, akože morálne v poriadku, normálne môžu sa poslanci, obyvatelia pýtať aj poslancov. Stačí povedať, mýlil som sa. Nie, je to protizákonné, taký je stav. Vždy som sa vyjadroval k inštitútu interpelácie, ničomu inému. A tu som navrhoval nejaký postup, že keď niekto občan chce napísať poslancovi, my sme tie kontakty so súhlasom poslancov zverejnili, takže je to vhodný komunikačný nástroj. Takže totálny bullshit budeš obhajovať do nekonečna len preto, aby sa náhodou akože stačí povedať, mýlil som sa, bodka. To je tvoja interpretácia. Nie len jej, pán Velček, nie len jej. Rádo, ja len jednu otázku sa spýtam. Máš ty ešte vôbec aj nejaké slovo chlapa, ktoré dodržíš? Ty si mi 19.1. povedal, že píšeš si otázky a do 30 dní mi odpovieš. Všetci to tu môžu dosvedčiť, že si to urobil. Neurobil si ani slovo chlapa si nedodržal, si proste úplne do úst, už si povedz zase čo, ale Rado, tak potom povedz rovno tým ľuďom na zastupiteľstve. Vážení obyvateľe, dávate mi zlé otázky, na ktoré neviem odpovedať, tak budeme hrať hru, že ja vám odpovedať nebudem. Ale nehraj Rado tú hru, že mi na otvorene povieš na zhromaždení množstva ľudí, že mi odpoveď pošleš a dneska hráš hru, že si mi ju vlastne neposlal preto, lebo som sa nemal právo ťa to opýtať. Tak buď si mi dal slovo a potvrdil si, že mi odpovieš a preukázal si verejnú vôľu, že to urobíš a potom si to mal dodržať, alebo si mal vtedy povedať, že mi neodpovieš a nehrať dneska to po 2 mesiacoch, prečo si mi neodpovedal. Tuto zo seba už vec nežmieš, Rado. Ako nič zlom. A ty hovoríš o nejakých klamstvách a zavádzaní, veď ty si ma priamo na zastupiteľstve oklamal. Ako obyvateľ. Jozef, ty to vidíš iba cez svoju optiku. Ja si pamätám, že som ti tam na Interečnej, kde sme sedeli v jednom centre, povedal, že dostaneš odpoveď, ale keďže v návale iných povinností som založil niekde papiere, ktoré musím nájsť s tými tvojimi 2 otázkami, ktoré tu mám napísané, tak ukáž mi v zákone, kde je napísané, dokedy ti musím odpísať, a keď ti neodpíšem... Interpelácie sú do 30 dní. Dobre, a keď do 30 dní. Povinnosť. Povinný do 30 dní. Ešte nám sa zaznela správna otázka, keď to nespraví, no nič. Zákon to nemyslí, zákon to nerieši, tak áno, máš pravdu. Pozrite sa, voliči zvolili Bugára a ďalších ostatných. Ja mám inú otázku ohľadne členstva v komisii na výberové konanie. Kto je členom komisie v súčasnosti? Verejné obstarávanie. Členovia komisie na verejné obstarávanie Miloš Bela, Rastio Velček a Erika Goliášová. Základná otázka. V zákone o verejnom obstarávaní je napísané, že členom komisie pre verejné obstarávanie musia byť 3 odborníci minimálne s preukázanou praxou alebo preukázaným oprávnením. Pýtam sa, pán Velček, vy máte oprávnenie alebo prax stavebného inžiniera alebo máme práce so stavebnými činnosťami? Pani Goliášová má to isté? On má mobil. Pán Velček, poznáte zákon o verejnom obstarávaní, paragraf 40, komisia? Môžete mi odpovedať? Spĺňate parametre? Rádo, ja sa nepýtam teraz seba. Spĺňam parametre. Spĺňate parametre? Výborne. Spĺňam parametre. Dobre. Tak Rádo, rátaj s tým, že voči komisii podám odvolanie na úrad pre verejné obstarávanie. Dobre, a prečo tam není vlastne taký človek zastúpený? Aký? No, odborník s praxou. A pán Bela je čo poslanec? Je len jeden. Paragraf 40 si pozrite všetci, zákon o verejnom obstarávaní komisia. Akých členov má byť zložená? A to pán starosta s pánom Velčekom neobštia, pretože je tam jasne napísané, že to musí byť človek. Pán Bela nestíha iné veci. Pán Bela sa minule vzdal členstva v komisii na výstavbu školy. Je pre mňa divné, že obratom sa stal členom alebo zvoleným človekom, ktorý má vyberať z ponúk. Tam už možno vtedy bol. Ja. Takže ja nerozumiem tomu jeho správaniu. Najprv sa vzdám. Je možné vidieť tie poverovacie dekrety? Lebo poverovacie dekrety máme aj my z toho prvého verejného obstarávania, takže... Sú k dispozícii. Tak tá štruktúra komisie je ako fixná, áno? Zatiaľ áno. Kto bude členom teraz toho nového verejného obstarávania v komisii? Tí istí traja. Odborníci. Pán starosta, prosím vás, Jeden a ako plynú teraz? druhý na právne veci, tretí na stavebné, tak ako...
Rado, ešte raz ti poviem, zákon hovorí, prepáčte pani rediteľka, mám jednu vec, zákon hovorí o odborníkovi v danej problematike stavebnej činnosti, je to tam jasne napísané, takže odborník na ekonomiku alebo na školstvo v tomto prípade neobstojí. Preštudujte si ten zákon o verejnom obstarávaní. Ty hovoríš, že my tu zavádzame, tak si naozaj teraz otvorte, pán Velček, zákon o verejnom obstarávaní, paragraf 40, stavebné činnosti, komisia, z akých členov má byť zložená? Ja som to povedal, u mňa žiaden konflikt záujmov není. Nie je konflikt záujmov, vy nesplňate tie požiadavky. Áno? Môžete mi preukázať odbornú prax v stavebných činnostiach? Spĺňam. Áno? Aj pani Goliášová? Spĺňam. A ja spĺňam. Som minobetonová, chodím doma. Pán starosta, ja len vzhľadom na to nové verejné obstarávanie, že aké tam teraz plynú termíny, by som potrebovala vedieť, lebo máme 7. zápis do školy a rodičia už teraz sa ma pýtajú, čo majú urobiť, či majú deti pri sem zapísať, alebo proste čo majú urobiť, takže... Nie, zapíšu sem, pretože niektorí jedinci sediaci v sále šíria poplašné správy, že treba zapisovať deti. Verejné obstarávanie ukáže, kto nám tú školu postaví a potom verím, že ho stihne postaviť. Kto sú tí jedinci, prosím ťa, kto šíria tie správy? Ja každému jednému, kto sa ma pýta, čo spraviť s deťmi, budem zapísať dceru. Ja som nehovoril. Rado, ak hovoríš o mne, tak môžem povedať jednu vec. Minulého roku som takisto počúval ešte do júna, ako tu škola bude postavená. A kto na to doplatil, na ten tvoj alibizmus? Tí ľudia, ktorí tu tie deti zapísali, pretože nemali už inú možnosť, pretože zostali na holičkách. Ty dneska hovoríš o šírení poplašných správ, ja ti garantujem, že jediný, kto tu šíri poplašnú správu, si ty, Rado, pretože ľudí zavádzaš s otvorením školy 2.9.2016. Pán Sele, tu sa musím trošku ja ohradiť, lebo tie deti, tí rodičia, že nemali inú možnosť vecu normálne v škole za minulý rok. Mali sa len na čiernu vodu. Vy ste urobili len riešenie, ktoré pánovi starostovi vyťahlo ten spätý. Ďakujem pani riaditeľke, sa podarilo všetky deti, ktoré boli zapísané, umiestniť. To je pravda, pán starosta, ale teraz to je väčší problém, lebo naozaj teraz tie priestory nemáme kam. Ja viem, že je väčší problém, riešime to priebežne, lebo skončí škôlka v Monari, možno. Musíme počkať, ako to celé dopadne s verejným obstarávaním. Ja nemôžem vypovedať a podpísať zmluvu s výpovedou, teda s Monarom, s Terminusom, že chodte deťu len z 30. júna preč tých 6 tried, keď neviem, že či sa tá škola začne stavať. Si predstavte... Akože akú zmluvu tam chceš podpísať, veď tam je zmluva podpísaná, kde je napísané, že nájomné končí 31.6.2016, tam nemáš čo podpisovať, it's all. No, takže pani Nočnícka, ono je to tak, že v konečnom dôsledku tie deti zo škôlky, ak sa dohodneme s Monarom, tak zostanú v Monari. Ak dopadne znova obstarávanie tak, ako dopadlo, tak potom máme reálny problém, ale ešte furt sa dá niečo vymyslieť a pracujeme aj na pláne B. No a ten by som sa mi potrebovala prebrať, takže fajn, aby sme sa stretli čím skôr ešte pred tým zápisom. Dobre. MHD. Ďakujem. Odpoveď chodí. A tá konečná bude vlastne pri triangli alebo nie? Bude. Bude. Zmluva je podpísaná, s nimi trvalo to strašne dlho, lebo ako som komunikoval aj na zastupiteľstve, aj v časopise, došlo k personálnym zmenám, nie len v dopravnom podniku, ale aj v POLO, v BATke, v PVS-ke, kade-tade. Keď sledujete podniky, ktoré sú s majetkovou účasťou mesta Bratislavy, tak pán primátor Nesrovnal nám porobil zmeny, z čoho vyplynulo, že nebolo možné urobiť zmluvu tak rýchlo, ako by sľubovali. Dohodli sme sa 27. novembra, že autobusy budú od januára fungovať. Nie je zastupiteľstvo, ale daná voľná diskusia, pán Bartek, poďte. Čakáme 15 minút. Ešte. Takže výsledok bol taký, že ten termín, ktorý nám povedali, že to bude v januári, neboli schopní dodržať. Chodil som tam ako na klavír, pomerne každý týždeň. Nový riaditeľ dopravy namiesto pána Weigla, teraz neviem jeho meno, tak nás poslal so zmluvou, s návrhom zmluvy na oddelenie kontrolingu. Kontroling povedal, že nám nevie dodržať ceny, ktoré sme mali v roku 2014 zastabilizované, na základe ktorých sa platí za autobus nejakých, koľko, 3000 mesačne.
prišli s tým, že 47 centov za kilometr nesedí a že existuje nejaká nová zmluva medzi mestom a neviem, Európskou úniou o výkone poskytovaných služieb na území obce a na území mesta. Dopadlo to asi tak, že kilometr stojí teraz euro 85, čiže štvornásobné zvýšenie, voči čomu som sa ohradil. Vo februári malo byť stretnutie ešte pred zastupiteľstvom, aby som to tu komunikoval. Žiaľ, stretnutie zrušili na poslednú chvíľu, dali ho 2 dní po zastupiteľstve, tam sme boli na kontrolingu. Prešli sme si všetky nákladové položky na cenu PHM, na výplaty tých ľudí, na odpisy, e-zisk, podobné ďalšie fixné náklady. Nechcú ustúpiť z euro 85, ale keď mi povedali, že to na autobus aj oni chcú, tak sme našli kompromisné riešenie také, že nám nebudú meniť zmluvu, ktorú máme dnes, na štandardnú 525, lebo namiesto 40 000 ročne by sme museli platiť zhruba 160. Takže sme sa dohodli len na rozšírení po Triangel. Zmluva je podpísaná, Svetosvete prisahali, že požiadali o zmenu licencie na BSK. A od 1. apríla by ten autobus mal chodiť. Moja reakcia bola, že dúfam, že to nie je aprílový žartík. Povedali, že nie je, a že sa ospravedlňujem za nekomunikáciu. Môžem vám ukázať aj maily a SMS-ky. Ja už som bol rozhodnutý, že nebudem to držať na svojich pleciach, lebo ja som tu v obci za zlého, že autobusy nechodia. Jednoducho od novembra to trvalo takto dlho. Nestalo to na mne, stalo to na dopravnom podniku. Keď chcete, môžem urobiť spoločné stretnutie s dopravným podnikom. Povedia vám presne to isté, čo vám hovorím. To je problém úplne inde. Ja urobím rekapituláciu. 19.1. bolo prijaté uznesenie 142/2016, ktoré stále nie je zverejnené ako celé, kde bol starosta poverený, požiadaný robiť a tak ďalej a odporúčať, teda zastupiteľstvo odporúčalo rokovať z DPPA o rozšírení dopravnej obsluhy linky 525 po konečnú zastávku Chorvátsky Grob, a o rokovaniach podať správu poslancom obecného zastupiteľstva s relevantnými podkladmi, vyjadreniami a stanoviskami DPPA do 29.2. Uznesenie je právoplatné, hoci táto posledná veta v ňom nie je. Toto hovorím o januári a následne, medzi tým si spomínal, že si rokoval a tak ďalej, a 17.3.2016 bol podpísaný dodatok k zmluve, kde napriek tomu, že si mal vedomosť a poverenie poslancami o rokovaní, o rozšírení, respektíve ešte predtým, ako sa podpíše nejaký dodatok, vyčíslení toho rozdielu, a informovať. Aj napriek tomu si podpísal tento dodatok v úseku Vajnovičína voda Triangel. Vlaďka, čomu si nerozumela? Teraz som hovoril, ja som rozumela všetkému. Že od novembra sa s nimi bavíme o predĺžení linky po Triangel. To, že ste si odhlasovali niečo v januári, pričom to uznesenie je iné, ako je na zázname, ako je na papieri, to je druhá vec, tak tie rokovania prebiehajú. Novembrová záležitosť sa dohodla až teraz v marci s tým, že od 1. apríla bude autobus chodiť. Táto januárová záležitosť je v riešení. Za A. Mal si informovať starosta mal informovať poslancov. Za B. Bola podpísaná zmluva v 17.3. Zastupiteľstvo tú zmluvu nevidelo z titulu, že je tam navýšenie takmer dvojnásobné na cenu, ktoré nemá krytie v rozpočte. To znamená, že očakávali sme rozpočtové opatrenie, ktoré navýši rozpočtovú položku MHD, kde bude krytie na túto zmluvu, ktorú si ty podpísal. Ani také niečo sa neudialo. Napriek tomu my sme na minulom zastupiteľstve poslanci prijali uznesenie, kde navýšili rozpočtovú kapitolu MHD a starosta toto nepodpísal. To znamená, že evidentne nepotrebujeme navýšiť rozpočtovú kapitolu MHD. Pritom 17.3. sa podpísala zmluva, kde tá cena nie je 3 000, ale 6 300 eur mesačne. Pýtam sa, odkiaľ chce úrad a primárne vlastne starosta tie financie zobrať. Jednoducho nie je možné čerpať financie z rozpočtovej kapitoly, keď tam nebudú od júna. Tu hrozí, že jednoducho nebude mať úrad, z čoho zaplatiť faktúru MHD. Máme nejaké rozpočtové opatrenie na stole? Poslanci vôbec o niečom rozhodovali, vôbec o niečom videli? Tá faktúra je z webu, tá zmluva je z webu. Žiadna informácia smerom poslancom nešla. A tu sa stále bavíme o tom, že nie je o čom rokovať na zastupiteľstvách, že nie sú žiadne body, že nič sa nezmenilo a tým pádom na čo zvoláva zastupiteľstva?
Toto je absolútne primárna a dôležitá vec. Pozri, 17.3. bola tá zmluva podpísaná, to bolo v ten deň, kedy mi ju poslali a volali, že ju treba podpísať, lebo ináč autobusy od 1. apríla chodiť nebudú. Nie je to nevýhodné pre obec a vplyv na rozpočet to nebude mať, pretože pokiaľ si pozrieš všetky zmluvy a budeš pozerať s porozumením, tak zistíš, že do konca júla budú autobusy chodiť, potom končí zmluva a tú novú zmluvu, na to sa budú hľadať prostriedky. Takže na pol roka peniaze sú na autobusy. Na pol roka sú? Áno. Lenže, na druhý pol rok nie sú? Lenže budeme musieť nájsť všetci riešenie, pretože dopravný podnik nechce ustúpiť z euro 85 na kilometr. To znamená, že pri 10 000 kilometroch, ktoré urobia ročne, nejakých 10 500 ročne, mesačne, pardon, to vychádza nejakých, no je to 4-krát viac, ako máme dneska v rozpočte, takže som zvedavý, ako z toho budeme hľadať riešenie. Ja riešenie vidím, že všetko bude prevádzkovať Slovak Lines a PSK, tak ako to má robiť zo zákona, len my a Marianka sme taký hybrid, že nám sa chodí dopravný podnik, ktorý je výrazne drahší ako Slovak Lines. Samotní ľudia na dopravnom podniku povedali, že pán starosta, byť na vašom mieste, tak od 1. augusta si zabezpečím vlastný autobus, konkrétne 2 šoférov a vyjde vás to oveľa lacnejšie, ako nám platí takéto peniaze. Tu máme navýšenie školy o 300 000, navýšenie MHD dvojnásobne od júla a my stále nemáme o čom rozprávať na zastupiteľstve a my stále nevieme, kde na to zoberieme? Máme o čom rozprávať, ale v termíne, kedy sa zvoláme zastupiteľstva. Toto znamená, bolo 3 dní, ako bolo plánované zastupiteľstvo. To znamená, že ani mailom dostať nejakú informáciu, prečo sme nemali pozvánku na toto rokovanie zastupiteľstva poslané mailami? My sme to dozvedeli z úradnej tabule. Mali ste mailami poslané? Nemali. Mailom som posielal pozvánku do neposielal, lebo sme sa to dozvedeli, že áno, 9. Pani Lúčka, vlastne to mám napísala. Ja som na to upozorná a neposielal ste nič. To sa musím pozrieť, lebo je fakt, že migrujeme. Ak ste to nedostali, ospravedlňujem sa, ale medzi poslanými poštami to určite mám, pretože momentálne migrujeme zo spoločnosti Baby Group na náš interný mailový server a niekedy sa stane, že niektoré maily nechodia. To už ste hovorili viackrát. No ale došlo už teraz k tomu, pretože sme museli nakúpiť pamäť a rozšírenie procesora, pretože server ešte nestíha. A mne včera prišiel mail z decembra. Môžem to ukázať. Včera mám prišiel. Čo vám píš? To som to vôbec netrapičoval. Áno, tá technika je tiež nedokonalá. Upozornenie, že neprišla nám pozvánka. A na to upozornenie sa nereagovalo. Čiže my berieme to, že sa človek môže podívať, že môže byť technika, ale nebola tam reakcia. Ale ja som ani toto nedostal, čo hovoríte. Veď ste mi odpisovali. Ja ten mail odpísali. To nebol pán starosta. Aha, zabudla som. Pán starosta, aj pán mobilný právnik. Nevadí mi, že ako si sa mohlo to aj dotknúť, že robíte debila ako z prísediaceho, ale že si dovolíte robiť nekompetentných a nesvojprávnych debilov, prepáčte za výraz páni prísediaci poslanci, a že druhá strana je prázdna, veď toto nerobia ani vo veľkom parlamente. Pán Vilček, vy sa neuškrnete, či Velček, lebo jak vám hovoria, vy ste tu nedošli niečo robiť, vy ste tu zamestnanec, vy tejto obci len škodíte. A ešte zavádzate aj tých najbližších okolo seba. Dúfam, že máte rád marhulový kompot. Ďakujem vám. A keď vám to nevadí, treba to sedieť a tľapať do haleluja. V podstate obyvateľov ani nepotrebujú na zastupiteľstve. Nemáte právo položiť otázku poslancovi, starostovi, môžete sa to maximálne vypočuť a potom môžete napísať mail, na ktorý si starosta nebude mať ani tú čas a nájsť potrebu si to prečítať. To sme sa dneska dozvedeli. Ale nevie, že neprekročenie mandátu, to je jednoducho neuveriteľné, koľko toho veľa je. Starosta nepotrebuje ani poslancov, na miesto potrebuje vás. Počkajte si 10 minút, či ešte vydržali 10 minút. Pol hodina sa vám čakať. Ak dovolíte, aby som vám, aby sme tuto netľakali len tak si otvoril medzi tým ten zákon o verejnom obstarávaní a je tu naozaj v paragrafe 40 napísané, keď už teda, aby sme ten čas nejako nezabíjali úplne, že je to paragraf 40 je komisia a v
v bode 1 je napísané, že verejný obstarávateľ je povinný na vyhodnotenie ponúk zriadiť najmenej 3-člennú komisiu, 5-člennú pri nejakých vyšších parametroch. Členovia komisie musia mať odborné vzdelanie alebo odbornú prax zodpovedajúcu predmetu zákazky. Čiže toto je na dokladanie toho, čo ten pán selektor Antoniček teda povedal. Aby sme mali istotu. Ja by som sa chcela spýtať pána Belu, že či by niekoho k sebe, či mu to vlastne nechýba tam taký odborník. Vlastne vy ste v tej komisii, pán starosta povedal. To je pán Bela. Ja nie som pán Bela. Vy si nie ste pán Bela? Pardon. A trošku sa podobá. Nechaj to tam prepáčte. To by sa bol teraz, že pán Bela urazil, sympatický pán. Pán Bela, ale až tak škoda, že tu není, on asi vedľa sedí, že teda... To radšej nie, no. Radšej teda ako není, že či by... či to všetko stíha. Stavebné dozory robí, dohľady. Tak stíha, no. Pán Bela je jeden z tých, ktorých som chodil pravidelne aj cez víkendy. Zarezávajú aj tomu. Môžem sa spýtať otázku? Ako stojí stavebné povolenie na školu? Bolo vydané, nebolo vydané? Ako máme informáciu o tomto? Stavebné povolenie na školu bolo vydané a je právoplatné. Zverejné nebude? Môže byť zverejné. Tak by som mohol zverejniť, prosím ťa. Žiaľ, nemusí. Myslíš, že by si to mohol zverejniť dnes? Ja som sa rád prečítal. Predsa len ako obyvateľ nemá moc šancu získavať informácie a v zastupiteľstve sa nemôžem ani opýtať, tak by som bol rád, keby si to zverejnil. Buď taký láskavý. Ty vidím ústretí, no to nesem ty xerox kópiu, dobre? Ďakujem ti. Pán Bela by mohol prísť. Neskoro, ale predsa. Ja to vedem. Ináč, keby ste chceli vedieť, taká informácia, dneska je deň vody a dneska sa na školách neučia, majú väčšinou nejaké také spoločné aktivity a učiteľia sa vedia pomerne jednoduchým spôsobom uvoľniť. A to sa dozvedám až teraz? To je tak, aby ste vedeli, že dneska je... Dve veľké písomky. Som mohla zohľadniť. Deň vody je my si spájame deň vody s dňom zeme, tak budeme robiť v apríli, že my máme deň zeme. Ale to len gusičný zákon. Vody máme na čiernej vode dosť. Komu verím? Budeme mať deň vody. Asi nie. Ja si, že asi nie už. To tak pripadá. Ale veď o tom vieš, aby sme to nečadili. Ja ich darujem. No vidíš to. To som pán Joček myslí, že sa chodím za peniaze. Ako je to s stavebným povolením na školu tu na, alebo respektíve územné rozhodnutie a stavebné povolenie na telocvičňu v Chorvátskom Brode? Priznám sa, že neviem, pretože ešte není vydané ani UR-ko. Z nejakých dôvodov, že chýbalo niečo v projektovej dokumentácii. Viem, že pán Bela to riešil niekedy minulý týždeň. Takže pracujeme na tom. Nestojí to na nás, vydáva to stavebný úrad Bernolákové. Poviete, že neviete, ako sme na tom a na to pôjde pracujeme na tom. No áno, pretože je to riešenie. Pracujeme na tom, znamená, že pán Bela mal stretnutie s ľuďmi zo stavebného, myslím s pánom Búdanom a nejaké veci od neho, ktoré detailne neviem. Čo mám sa priamo pýtať pána Belu? Pán Bela tu mal byť, aby si... Ale veď ešte v decembri tam bola ohliadka, ešte v decembri malo byť vydané UR-ko. Je marec.
Neviem, kde si došla k takej informácii, obžiadka bola 22. decembra, ale vyžaduje kopec vecí, ktoré nie je v rámci tej žiadosti doložené. To je standard, keď to tak zoberiem, že vlastne na Starlande územku je stavko za tým mesiace, a potom na nastavku školy, čo je v režii obce, to nevieme vybaviť ani za tých 4 roka. Áno, pretože to je v režii. A to vidíme, ako obec pracuje. Áno, táto obec pracuje vynikajúco. Sa pozri, ako rýchlo sme vybavili stavebné povolenie pre Starland. No to si teraz pekne povedal. No a kto iný by mal žiadať o stavebné povolenie pre Starland, keď on je stavebník? Dobre, ja len porovnávam, že ako je to pekné, že keď v podstate jedna dokáže stihnúť aj územku aj stavbu a obec sama sebe nedokáže za 3/4 roka doriešiť ani územné rozhodnutie na telocvičenie. Ale to nestojí na tejto obci, už to prosím ťa pochod. Keď došli podklady inžinieringa, všetko vybavené, tak už dávno aj stavebko, aj... Čiže chceš povedať, že prieťahy robí Bernolákovo? Áno. Aj, dobre. Ako je to s stavebným povolením na ihrisko na Čiernej Hode? Tiež to rieši Bernolákovo. Áno, aj to máme Bernolákové, však si tam samozrejme... Áno, ja viem, práve že som to vybavovala, riešila a práve že preto sa pýtam, že 3 mesiace prešli, aký je momentálny stav. Kto to rieši, kto to máňa v akomže štádiu? No, pán Bela, a sama dobre vieš, akú žiadosť si tam odniesla. Tá žiadosť obsahovala prvú stranu, nebolo vôbec nič. Ale nie, boli dodané úplne všetky podklady, od pána Svedka boli úplne všetko, ostatné bolo doložené. Nebolo tam dodané, ale že vôbec nič, čo spĺňa náležitosti žiadosti o stavebné povolenie. Štúdia ihriska nie je žiadosť o stavebné povolenie. Sám dobre vieš, že tá prvá strana ofotená s pečiatkou bola nutná na úrad vlády k dokladovaniu, aby vôbec uvoľnili, aby vôbec schválili a uvoľnili 40 000 pre túto obec. To znamená, že zmluva a všetky ďalšie, bolo to dôležité pre podklad, pre vypracovanie zmluvy, ale všetky ďalšie náležitosti sa dodatočne do Bernolákova doložili. Čomu nerozumieš, Danka? Tak, to bola prvá strana, ale doložili sa... Ale tá prvá strana sa dokladala len z titulu, že to bola príloha pre úrad vlády. Áno, že vám to bolo povedané, čítajte s porozumením. Musíte porozumieť pána starostu a potom čítajte asi tak. Kde som mala súdať? Že som mala Tieto zastupiteľstva človeka preukazujú jednu vec, že vlastne je mimo. Ale treba si položiť základnú otázku, ako je hlava 22 alebo 1984 alebo Orvelová farma, že kto tu z nás robí idiotov a kto si mení zákony tak, ako mu vyhovuje. Všetci sme si zákone rovní, až potom ten zákon ukáže, že niektorí sú rovnejší. Táto, pán Velčík, na vás sa hodí farma, Orvelová, ale úplne jak vyšitá. Vy ste úplne krásny príklad tých hlavných predstav, ktoré my ste tu prečítajte si to 100 stranová kniha a nájdete sa tam ako hlavný hrdina. Ja by som to chcel troška odľahčiť. Ja nevidím do toho všetko. No, hlavne pána starostu by sa chcel opýtať. Ten putovný pohár, čo sme získali minulý rok, je tam štítok, lebo už sa chystá ďalší ročník a potom je... Ale či bol tam dodaný ten štítok, že sme boli víťazí? Áno? Dobre, tak potom, keď ma oslovia, tak budem môcť ten pohár zobrať a zase ísť na ten turnaj. Jasné, však teraz nie, ale o ten štítok sa mi jedná, aby tam bol minulý ročník. Tak vyhrali sme, no. Keby aj super vyhral, tak ho nemáme. Ide o to, že keď nás pozbudú slovenský krok, teraz tento rok to má robiť, že či tam ten štítok je, aby sme to potom nenaháňali 3 dní predtým, dobre? Tak ďakujem, potom sa ozvem ešte. Ináč, keď hovoríte, tak má napadlo dotácie. Ako sme na tom s dotáciami, pani predsedkyňa Finančno-sociálnej komisie? Už bolo nejaké stretnutie? Ja nepočujem. Akože toto je čo za otázka? Nerozumieš? Nie. Čo nerozumieš? Porozumenie. Za prvé, včera večer som dostala konečne tabuľku, kto vôbec a koľko požiadal o dotácie. Včera večer. Dohodli sme sa s pani Tomanovou, že v piatok zvoláme finančnú komisiu, ak bude mať podklad od pána kontrolóra, že predchádzajúce dotácie z minulého roku boli vyúčtované správne. Každý rok to robí pán kontrolór,
Momentálne situácia taká, že pán kontrolór sa k tomu ešte ani nedostal, hovorím správne, lebo sme spolu o tom volali. To znamená, že je zrejmé, že nebude mať protokol od pána kontrolóra o tom, ako sú vyúčtované minuloročné dotácie a nemôžeme rozhodovať o nových dotáciách, pokiaľ neviem, že či ten subjekt minulý rok vyúčtoval správne a či spĺňa podmienky VZN o dotáciách na pridelenie novej dotácie. To znamená, že ja som stále v štádiu stand-by a čakám, kedy dostanem podklady. Ako náhle ich budem mať, zvolám finančnú komisiu, finančná komisia o tom rozhodne a následne sa to posunie do zastupiteľstva, kde o tom môže rozhodovať zastupiteľstvo. Lenže som sa dozvedela práve, že ako na tých zastupiteľstvách nemáme vlastne ani o čom rokovať, takže zastupiteľstva sa ani zvolávať nemusia, tak tým pádom akože... Ale zastupiteľstvo kvôli dotáciám bude, to vám garantujem. To rátajte, že bude. To bude vyššia moc, to musí. Ďakujem za odpoveď. Ale to je informácia, ktorú si dostal, ktorú vieš, mal by si vedieť, lebo od teba závisí, aby jednotlivé komisie dostávali podklady, pretože je to naozaj dôležité, aby sme mali vôbec o čom rozhodovať. A ostatné komisie nedostávajú ani podklady. Áno, a ďalšia vec, prepáčte, veľmi dôležitá vec, stále na web stránke v časti rozpočet nie je aktuálne schválený rozpočet. Ja som ho včera pracne hľadala na úradnej tabuli, dokonca zmizol z úradnej tabule a som ho tam nenašla. To znamená, že ja som v počítači, v mailoch niekde našla nejakú verziu rozpočtu, ale pýtam sa, je to tá správna verzia rozpočtu, lebo ja tam mám na rok 2016 aspoň 8 verzií. Viem, že nejaká, čo sa predkladala na zastupiteľstvo, nejaká sa schvaľovala, nejaké zmeny sa potom diali dodatočne, predtým mi Katka Madrasa posielala nejaké rozpočty, takže jednoducho poprosím za prvé na web stránku do sekcie rozpočet zverejniť aktuálny rozpočet, aby sme videli, koľko je presne určené na dotácie, pretože tá suma je v tých rozpočtoch, čo ja mám, rozdielna a na základe tých podkladov, ktoré budem mať od hlavného kontrolóra a teraz, čo som dostala od pani Tomanovej, môžeme zvolať komisiu? Ďakujem. Ohľadne školskej komisie, keďže predsednička sa na zastupiteľstve vzdala, moja otázka je, akým spôsobom bude školská komisia fungovať. A prečo sa vzdala? Lebo chce robiť činnosti, ktoré prinášajú nejaký väčší... Aha, zástupcu starostu. Lebo to je nová informácia. Sa stala zástupcom starostu. Čiže v jednej komisii sa vzdá a druhú funkciu príjme. To je tiež také ďalšie. Čo si urobíme z tej školskej komisie? Či budeme iba fungovať ako radoví členovia, alebo si pomedzi seba splnomocníme niekoho, kto bude komunikovať s úradom, aby sme sa vyhli takýmto nedorozumeniam, ako napríklad tu, na čo sa dozviem, že už je nejaký návrh dotácií na svete. Školská komisia, keďže sa jej to tiež týka, ako nie iba školskej, ale kultúrnej, športovej a tak ďalej, minulý rok takisto posudzovala a odporúčala veci ohľadne dotácií. My nevieme a nemáme nič. Takže akým spôsobom sa nám bude dostávať materiál na prerokovanie. Kto je zodpovedný za úrad za spracovanie týchto podkladov? Pani Madrasová? V každej komisii je jeden z členov zamestnaný do obecného úradu. To je úplne najideálnejší spôsob, ako kontaktovať človeka a získať od neho informácie. V školskej komisii je pani Vidrová a pán Bilik. Erika je zástupkyňa starostu. Erika sa vzdala? Erika sa vzdala funkcie predsedu komisie. Mala funkcie predsedu komisie. A je členka. Musíme vymyslieť nejakého iného predsedu. Preto sa pýtam, ja sa dobrovoľne hlásim za predsedu školskej komisie. Okay. Takže si prosím materiály zasielať dostatočne vysokom časovom predstihu, aby som ich dokázala spracovať a poslať tým členom. Matka, musíte sa povedať, možno to zastupiteľstvo neprijalo, aj keby ti teraz slúbili, že dostaneš podklady, o mesiac ti to zdôvodnia, že nebolo to možné. Sme si to tu povedali, zase si nebudeme odškriepovať, čo sme si povedali. Ja, to sme si povedali veľakrát veľa vecí, dokonca padli aj slúby. Dobre, Vladi, a máš návrh ešte na niekoho ďalšieho? Lebo s tým, že to pôjdeš ako predsedkynia, tak nejaký ďalší člen? No ja myslím, že momentálne to nie je. Niekoho vecného úradu tam treba dať, kto bude tu podklady zháňať. A tam máte dvoch poslancov. Keďže Erika ani ako predsednička komisie nebola veľmi v stave tieto podklady zbierať, zabezpečovať, distribuovať, rokovať o nich,
asi ako zástupkyňa starostu toto nebude stíhať oveľa viacej, takže naozaj tu nám bude treba dať niekoho aktívneho radového zamestnanca, ktorý bude aj fungovať. Kto má momentálne na úrade na starosti školstvo? Ja. Tak buď člen komisie, máme to vyhraté, no máme informácie z projektu. Žiadne komisie. Tak to ešte ako radový občan. Pán starosta, čiže stále so všetkými vecami priamo na vás, nie pani Goliášová, ako bola pani Goliášová je zástupkyňou pre... Ale ja som školstvo a pani Goliášová je zástupkyňou pre verejný poriadok, kultúru a voľnočasové aktivity. Ďakujem. Dobre, už to rozumiem. No dobre, ešte tu, čo sa tej komisie, tej komisie pre výstavu, ozval sa mi člen potenciálny Ivan Krištof, že by chcel byť členom tej komisie, tak dávam na zváženie. Sice zastupiteľstvo není uznačenie schopné ani po hodine, takže verte len ako... Akej komisie? Tá komisia pre výstavu. To, čo si dvakrát nepodpísal? Áno, ale tak vy si fakt milíte niektoré veci. V rokovacom poriadku je napísané, že komisie navrhuje starosta. Pokiaľ nebude zmenený rokovací poriadok, čo nie je doteraz zmenený, žiadny návrh nemôžete dávať ako poslanci na komisie. Takže pokiaľ ja dám komisie sú odborný poradný a iniciatívny orgán obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo si zriaďuje komisie. Áno, hlasovaním ich zriaďuje. To znamená, že ja dám návrh na komisiu a vy odhlasujete áno. To je v našom rokovacom poriadku, ale zákon o obecnom zriadení hovorí niečo iné. Zase, pokiaľ sa to hodí zákon o obecnom zriadení, používame zákon o obecnom zriadení. Pokiaľ sa pohodí rokovací poriadok, používame rokovací poriadok. Keď ideme používať 1 meter, používame 1 meter úplne na všetko. Je zákonne zvolená a schválená komisia. Bodka. Tá komisia nebola zvolená. Bodka. Na zastupiteľstve, ktoré bude asi o 2 týždne, budete mať návrh na zriadenie tej komisie. Nehovorím, že sa tam budú meniť členovia, navrhujem ďalšieho. Prečo bude zastupiteľstvo o 2 týždne? Lebo sa dneska neuznieslo, tak do 2 týždňov musí ďalšie. Dnes vyšlo, pardon. Rádo počujem, že naozaj... Počkaj. A pán Krištof, čo si ho navrhol ako za člena, o princípe nemá z toho žiadny problém, ale akože bude za akú oblasť zodpovedný? Akože je tam niekto za stavebne, niečo za finančne, za právo. Pán Krištof bude za oblasť? Za oblasť samosprávy, keďže fungovala na správe. Dobre. Ja by som sa naozaj fakt spýtal, že či to nevadí, že proste hraješ s tým rokovacím poriadkom na strane, ako sa ti hodí. Aj s tým zákonom o vecnom zriadení. Na jednej strane proste tu deklaruješ, aký máme nadštandardný rokovací poriadok a že ako obyvateľe by vlastne nemali sa pýtať. Na druhej strane ten rokovací poriadok je vlastne v rozpore so zákonom, čo sa týka komisí a čo sa týka zriaďovania týchto vecí, pričom zákon o obecnom zriadení zase hovorí niečo iné. Tak si to trošku nejako uprác, lebo Dana má naozaj pravdu. Používajme meter rovnako na všetko a nehrajme sa na to, čo sa nám hodí. Dobre, čo sa týka tej komisie, návrh predložím úplne riadne v zmysle platných zákonov a legislatívy. Čo sa týka rokovacieho poriadku, ten je zrelý na kompletné prerobenie, pretože je tam kopec blbostí, ktoré sú v rozpore alebo nie sú v súlade s zákonom. A pokiaľ poslanci budú chcieť, aby sa táto vec posúvala nejakým rozumným spôsobom ďalej, tak asi je najvyšší čas začať komunikovať na trošku inej úrovni, ako sa tu zbytočne emotívne hádať pred ľuďmi, lebo to neprispieva vôbec nikomu. Ako mňa to nerozhodí, ja som zvyknutý na trochu iné kafe, ale aby sa to posunulo niekde trošku ďalej, konštruktívne, alebo cieľom vás, poslancov a mňa aj, aby sme túto vec aspoň trošku zlepšili. Presne tak. To je našim absolútne prvoradným cieľom. Máme predsa nejaké veci, chceme nejakým spôsobom zriadiť nejaké veci, máme predsa volebný program, chceme ho nejakým spôsobom plniť, ale jednoducho momentálne sa nič toho neplní. Zároveň som chcela poprosiť, ak môžem, vyjadrenie pána Velčeka k tomu, čo povedal pán starosta. K tomu, že ten rokovací poriadok je úplný zlý a že tam je kopu hovadín. Prečo vypracoval taký rokovací poriadok, ktorý je úplne na hovno? No tak ja sa neviem vyjadriť v tej poslednej časti, ale ja som ten rokovací poriadok iba upravoval.
spravoval, pretože ten rokovací poriadok je z minulého roku. Minulé tu odznelo, že sme sa mali. Je, tak ešte s pánom Bilikom som ho robil, takže bol som v tom sám. A vy ako poslanci ste ho schválili, ja neviem, prečo ste takú vec schválili, keď ste s tým neboli stotožní. Lebo nie sme právnici. Gratulujem, pán Dolček. Keď sa niečo schváli, vždy je potom ešte dosť možné to upraviť, vylepšiť a... Tak napríklad si ty navrhla z rokovacieho poriadku ešte v septembri, si ho vylepšila. Spomínaš si, že? To bolo podpísané. No, bolo. To, čo si ty navrhla tú zmenu rokovacieho poriadku v septembri, bolo podpísané a schválené. Tam s tými komisiami. Ale vy ste mi poslali 211, že pán starosta sa s tým stotožnil. On sa stotožnil v časti týkajúcej sa kreovania komisí. Lebo je potrebné, aby komisie boli? Nie, pán starosta sa stotožnil. On tam odpovedal, viem, čo som povedal. Pán Velček nikdy nepovedal. Pán Velček, nehrajme sa. Viem, čo som povedal, však som to podpísal. No však, to je jak ste rokovací poriadku, že ja som ho vyrobil, ale vy poslanci ste prečo spali? Hej, návrh na zrušenie som mohol ako poslanec dať, ale akože návrh na vytvorenie novej komisie už nie. Čiže keď sa to hodilo, keď ste so mňa urobili úplne blázna, vtedy to bolo celé v poriadku a starosta sa stotožnil a všetko je OK. Ideme zriadiť novú komisiu pre školskú. Zrazu už tam je problém. Presne to ide o to, že ohýbate to rokovací poriadok, zákon tak, jak sa vám to hodí. A jednoducho toto je niečo, čo ma strašne hnevá, že raz niečo platí, potom to neplatí, potom to zase platí inak. Jednoducho sú jasné pravidlá. Bodka. Tie pravidlá, pokiaľ nie sú, tak poďme urobiť nový rokovací poriadok, poďme urobiť nové dokumenty. Ale to zase, to je maslo na hlave teba, pretože ty si tieto dokumenty všetky vytváral a po roku zistíme, že to je zlé, že to je nefunkčné. Ja neschváľujem rokovací poriadok. To je jedno, pán Velček, vy ste ho mali upravovať. Pán Velček, teraz som povedal ja niečo, pán Velček, ja teraz budem hovoriť, dobre? Vy ste ho mali upraviť, ten rokovací poriadok, pán Velček, ste ho upravovali, pán Velček upravovali, a keď ste ho upravovali, tak ste ho upravili tak, že je v rozpore s zákonom, pán Velček, hej? Čiže buďte takí láskaví, my si vás platíme. A ja som proti tomu, aby sme si platili človeka, ktorý je nekompetentný. Pán Velček, dobre, rozumeli sme si. Ja som dal spôsobom. Buďte takí dobrí, upravte veci svoje tak, aby zákon, aby ten rokovací. Ak budú zastupiteľstva týmto spôsobom, že sa tu budeme dať na zákony a rokovacie poriadky, tak sa to vôbec nikde nedostane. A pán Velček, vy ste tu brzda celej tejto obce. Vy ste tu prišli túto obec likvidovať svojím prístupom. Daj si vypoveď a veci nechoď. Ty tam, kde si robil bordel. Tam. To je neuveriteľný stav, čo tu funguje, ty kokos. Na jednom zastupiteľstve ti povie starosta, že sa môžeš... Na jednej strane môže ti starosta povie mesiac dozadu, že sa môžeš pýtať len jedno, potom o mesiac na to ti povie, že zmena rokovací poriadku vlastne taká, že nemôže sa pýtať ani jedno. Bolo by tam dobre dať odpad na začiatku horná dolná, keď sa to dá. To je neuveriteľná drzosť ešte, že to tu zdôvodňuje, že vôbec povie, alebo v roku 2010 písal, že sa nestotožňoval s komisiami a s konanými zastupiteľství a teraz sa v poriadku. Ale povieš, že to dá na 9, lebo to trvá 5-6 hodín a o 10 si urobí koniec.